Hovoríme o serveroch Counter-Strike. Ako dlho máte servery rozbehnuté v praxi? V praxi vlastne asi 6 rokov naspäť. Sme 3 roky mali iný portál, ktorý sme vlastne od začiatku budovali. Dostali sme sa na, dovolím si povedať, že najslušnejšiu úroveň v tej dobe na slovenskej scéne, pretože sme zaviedli určité pravidlá, ktoré práve dovtedy platili a bolo každému jedno, čo tie decká na tých serveroch robia, ako sa správajú. Tak toto sme stopli. Proste sme dosť bazírovali na tom slušnom chovaní, na tej sebaúcte navzájom, jedného voči druhému. Na budovaní takej komunity, nielen taký, že online hero, ale proste mnohí sa poznáme, máme určité, by som povedala, až takmer rodinné nejaké putá alebo záväzky, zväzky. Dosť často sa stretávame a proste riešime tie veci, ktoré treba riešiť takmer denne. No po 2 rokoch alebo po 3 rokoch na tom portáli, na ktorom sme začínali pôsobiť a vtedy sme tam mali priemernú dennú návštevnosť okolo 14 000 ľudí. Proste po nezhodách s vtedajším majiteľom toho portálu sme odišli a spravili sme si tento svoj nový projekt gpoint.sk, kde vlastne pokračujeme v tom, čo sme tam začali. To, že naša práca bola vlastne dobre naprogramovaná, sa potvrdilo tým, že ten bývalý portál v podstate už dneska neexistuje. Pohltil ho iný portál a my naopak vlastne 2 roky, vo februári boli 2 roky, čo sme úplne od nuly začínali tento projekt a trváme stále a v podstate 80% ľudí, ktorí s nami prešli z toho bývalého portálu, tak ešte stále u nás a medzi nami pôsobí. Spomínali ste slušné správanie. Aj pri hrách, aj na fórach sa vyskytujú rôzni anonymovia, ktorí sa slušne správať nevedia. Stretáte sa s tým vy, stretáme sa s tým my v našich novinách. Aké vidíte riešenie do budúcnosti na odstránenie týchto zakomplexovaných jedincov? Vyžaduje to strašne a neskutočne veľa času a mravenčej práce a rozhovorov s týmito ľuďmi. Možno, že na tých fórach, kde sa vyskytujú dospelí, je to oveľa ťažšie. Tieto decká, ktoré sa vyskytujú u nás, sú ešte také formovateľnejšie, tvárnejšie a dá sa s nimi ľahšie pracovať. Takže skutočne veľa, ktorí sa mi až kolegovci divia, že koľko ja času vlastne strávim rozhovormi s týmito deťmi a vysvetľovaním určitých vzťahov, vecí. Proste to, čo by oni už mali vedieť, možno, že rodičia im to nevysvetlia. Viem o mnohých deťoch, aké majú problémy, také, čo nevedia ani ich rodičia, pretože im to nepovedia a snažím sa to týmito rozhovormi proste uviesť ich na správnu mieru, dať im na výber, aby si vybrali, aby si zvážili. Poviem im aj jednu stránku, aj druhú stránku, do ničoho ich nenútim. Je čisto na nich, aby si vybrali, že kam sa zaradia. A ono to je účinnejšie, ako keď im niekto prikáže, budeš robiť toto alebo toto. Takí, čo sú není úplne tupí, tak to si, aj keď zo začiatku povedia, že môžem kašľať, alebo ja neviem čo, aj horšie, ale začne im to vrtať v tej hlavičke a oni zistia, že ten jeho kamarát, ktorý tam s ním hrával, že tam hráva stále a on nemôže, tak si to uvedomí a veľmi veľakrát sa stane, že to pomôže. Ale skutočne je to strašne veľa času zabitého vysvetľovaním určitých vecí týmto deťom. Z toho psychologického hľadiska existuje viacej typov tých hráčov. Jedni sú deti, ktoré majú doma všetko, čo sa týka materiálneho zabezpečenia, sú vzorné deti, poslúchajú svojich rodičov, ale rodičia sú zaneprázdnení. Proste všetko mu dajú, ale daj mi pokoj a rob si, čo chceš. No a tieto deti vlastne majú v sebe potláčané to nejaké to svoje ego, tú svoju osobnosť a ešte nie sú natoľko vyspelí, aby dokázali proste sa nejak iným spôsobom presadiť v kolektíve či už rovesníkov
alebo vlastne na tých serveroch, tak skúšajú všelijaké finty. Okrem toho, že začnú normálne hrať a nadávať všetkým, robiť sa nejakým väčším pánom, používajú cheaty. Druhá skupina je taká, že sú to už starší, alebo teda dospelejší, takí puberťáci troška, a tí zase samozrejme neznesú, že nie sú najlepší, takže zase cheatujú. Ale určite sa každému na to príde, takže buď sa s ním rozlúčime, ale obyčajne, pokiaľ sa slušne vyjadrí niekde na fóre alebo požiada slušne admina, od ktorého ten ban dostal, tak obyčajne dostane každý tú druhú šancu. Ale už keď si premárni tú druhú šancu, tak už bohužiaľ. V tom našom kolektíve v podstate je vítaný každý, kto bude rešpektovať tie naše pravidlá. To základné pravidlo je pravidlo slušnosti a úcty jedného k druhému. Ktorým smerom chcete rozvíjať portál? Tak ako v dnešnej dobe všetko závisí len od financií. Pokiaľ my si vlastne tento portál aj všetko okolo neho financujeme sami svojimi zbierkami, svojimi príspevkami. Nikto nie je povinný nič platiť, nemáme žiadne VIP účty alebo podobné veci. Proste v roku 2009 od januára sme založili občianske združenie, ktoré má svoje stanovy zaregistrované na ministerstve vnútra, a teda vlastne to hlavné gro stanov, alebo teda dôvodu, prečo existujeme, je práve to, že vyhľadávať tieto deti prostredníctvom hry, pretože oni tam chodia veľmi veľa, a vlastne podchytávať tieto deti, a mnohé, ktoré majú záujem a sú šikovné, podporujeme ich v rozvíjaní ich nejakých tých technických počítačových zručností. Mnohí sa u nás veľa naučia. Takisto tá pomoc, taká psychologická alebo psychická, by som to povedala, niektorým jedincom, ktorí to potrebujú. No a samozrejme, aby tých ľudí bolo čo najviac, aby sa čo najviac ľudí dostalo alebo stotožnilo s tými našimi pravidlami, aby pochopili, o čo to vlastne to CS-ko je, že to nie je len, že mi tam behá panáčik, tak ho zastrelím, a keď nie, tak o mňa. Ono je to úplne inak, pokiaľ sú to ľudia, za tým panáčikom sa skrývajú konkrétni ľudia, to sú není nejaké imaginárne bytosti, to je len obrázok, ale skutočného človeka, ktorý niekto vidí na druhej strane tej siete. No a pokiaľ ten človek si to uvedomí, že to je kamarát, že ten mu môže pomôcť v tom, ten v tom, ja pomôžem jemu zase v tom, tak to je v podstate to gro a ten základ toho, čo chceme dosiahnuť. Hovoríte, že sa mnohí poznáte, sú to takmer rodinné väzby. Robili ste aj nejaké stretnutie, kde by ste sa vedeli vidieť pri tej hre, že by ste hrali proti sebe? No, okrem iného vlastne Lanka, ktorú sme spomínali, tam nás bolo veľa. No a pravidelne 2-3 krát do roka sa stretáme, chodievame na rôzne chaty, obyčajne tak 3-4 dní. Samozrejme počítače alebo notebooky si každý donesie. A okrem toho, že nesedíme tam len a stále hráme, vybehneme si aj do prírody, aj proste hovoríme alebo rozprávame sa o úplne bežných veciach. Tak zahráme si aj to CS-ko. Takže s CSkem jsem začal, když jsem skončil s vrcholovým sportem. Měl jsem určité zdravotní problémy, kvůli kterým jsem musel přestat. A protože ve mně byla ta soutěživost, tak jsem si našel to CSko. Pár roků jsem se tomu věnoval a díky tomu CSku jsem vlastně poznal spoustu lidí. A v současné chvíli to CSko hraju asi jednou měsíčně, 2krát měsíčně. A už to není vůbec o tom CSku, ale o těch lidech. No, ono to fakt nie je len o tom CS-ku, ono je to hlavne o tých ľuďoch. Častokrát sa stane, že na serveri sa vyskytne nejaký problémový človek alebo problémové dieťa a vlastne v tom CS-ku alebo v tej hre hľadá nejaký ventil na tie svoje problémy.
veľakrát sa stalo, že vlastne počas tej komunikácie s tým človekom alebo s tým hráčom sa nejak otvorí v rámci tej anonymity, že si myslí, že proste je len nejaká postavička, ktorú nikto nepozná a otvorí si tú svoju dušu, vyleje si tie svoje bolesti a práve takým sa snažíme dosť pomôcť, pretože v rámci tej anonymity on povie také veci, ktoré nevedia ani určite ani jeho rodičia. A je jedno, kto mu pomôže, či mu pomôže rodič, či mu pomôže úplne cudzia osoba, ktorú pozná, alebo úplne niekto anonymný, koho nepozná, ale je dôležité, že tej pomoci sa mu dostane. Je to nastavení v společnosti, že ti rodiče nemají čas na to svoje dítě. To můžu vzít i ze svých vlastních zkušeností, protože už mám rodinu, ať jsem mladý, ale v té práci trávím doslova den a noc. Druhá vec je, že veľmi si navzájom aj medzi sebou oni pomáhajú, sa poznajú aj čo sa týka školy, že si medzi sebou pomáhajú riešiť nejaké práce, ktoré potrebujú do školy. Ono síce nespraví ho on sám, ale už, že si to prečíta a že musí sám proste sa tým prelúskať, tak to je v podstate ako keby to študoval z knihy alebo z učebnice, to je jedno. Ale je to aj o tom. Ten rodič se věnuje té práci tak, jak je společnost nastavená, že aby se uživil, aby mohl zabezpečit tu rodinu, tak musí v té práci trávit nesčetně mnoho času za standardních okolností, pokud nemá nějakou hodně lepší práci, ale i v těch hodně lepších pracech, tak ten čas musí obětovat. A právě na to dítě ten rodič nemá čas a to dítě hledá ty kontakty, hledá ty vazby prostě někde jinde. A u nás je to právě v tom CS-ku. No to skutočne není len o tom CS-ku, to je len hra, ako každá iná, úplne jedno aká, ale je to o tej komunite a o tých ľuďoch a my sme práve na to, aby sme vlastne boli tam vtedy, keď niekto potrebuje tú pomoc a teda mu ju poskytli. Takže Evu jsem poznal takovým způsobem, že už jsem byl admin na tom portálu, protože jsem dostával nesčetně hodně banů a tím, že jsem byl admin, tak už jsem ty bany nedostával. Každopádně neznal jsem ty vazby, nevěděl jsem, nebyli jsme si osobně ještě známí a právě dostal jsem se do střetu s jejími syny, který v tom online světě mi prostě vynadali takovým způsobem, že jsem je zabanoval. A tím pádem jsem zabanoval celý tenhle barák, protože mají jednu tu samou IP adresu. A tím způsobem jsme se dali dohromady. Ne, my sme si nadávali už dlhšie, my sme to mali tak spravené, že náš konflikt vznikal niekde na jeho lakerine strašnej, ktorú som pochopil až keď som ho videl naživo. A to bolo také zvláštne všelijaké. S Mejom som si písal, vy ste boli taká svätá dvojka a potom bol Vinco. No a Vincovi sme proste trošku neverili z tých prvých čas, vieš, tie začiatky ťažké jedno s druhým a tak došol konflikt, no. Potom sa vyriešil, samozrejme. No a hádate sa stále? No. Ne? Sme kamaráti na život a na smrt. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. CSko hraju 1-2krát za měsíc, ale na Slovensko nebo naopak jezdíme xkrát do roka a velice rádi. Není to o tom hraní, o tom CSku, ale je to o těch lidech, o těch vazbách na ty lidi.